chlapci, poďte sem. Takže zápas na Domine. Dnes je streda. Druhého oktobra. Začala sa dohrávka tretieho kola. Proti Dominu. 15:31 reálneho času. Poď, Karol. Ivone, Mišo. Kajo, ale on nepotrebuje. Už si ho mohol doraziť, on nepotrebuje sprievod. Kajo, zobud sa, on nepotrebuje sprievod, ten súper. Chalanie, ja tak, jak sme to cvičili. Sven! Sven, dozadu! Poď, zobud sa! Prečo to takto hráš? Čo robíš? Center ide. Na čo ideš k nemu? Do lopty. Do prvej. Matúš presne na nohu. Supera. Výborne, Matúš. Ohrozené. Prebiehajúcej tretie minúte. Otočíme sa a hneď do výtok. 0-0. A prvý. Dobre, Žami, máme. Matúško, dobrá. Tybo, si zobudený? Daj si pár šprintikov, Tybo. Poď. Výborne, Žami. Poď do ňo, Mark. Jožko, poď do ňo ešte. Jožo, neurobi ťa, Jožo. Poď s ním. Dobre. Ešte, Dano, ešte. Ešte ja. Orelava, Jožko. Výborná lopta. Nahrávka skoro. Orelava, Matúš. Poď, Matúš, go daj. Matúš, poď až do brany. Môžete, čo vy robíte? Dobre. Máme roh. Si dajte s bránkarom. Filip, hore, ale nie k nemu. Jožo, ostan posledný. Poď, Filip, do ňoho. Tak ešte, Filip, neprejde, ne? Filip, pomôž si. Dobrá bola, Jožko. Sam si Sveno, skúsaj! Sven, skús ho. Žami, polopta! A vidíš tel! Ešte! Jo! Prestrel, v čtvrtej minúte. 1-0. Musíme asi ísť sem obsadiť pozíciu. Oliver, výborne, otočte to. Výborná, Žami, super. No poď, žijeme! A poď, už žijem, pýtaj si! Poď, Julko, opri sa do ňoho. Ešte, Sveno. Dobre, Sveno, poď. Stávaj. Julko, hraj. Dávaj, ešte jednu, dávaj. Dobre, Žami. Hore, lava. Nezbavuj sa, Julo, hopty. Na kope. Musíš. Strela! Ježiš, to musia byť góly. Ďakujem za
do útoku. Zaber ju! V prebiehajúcej 6. minúte stretnutia prehrávame 1-0. Výborný Aujami! Poď Kubo, útok hráč! S brankárom! Fú! Výborný Julo, hore hlava! Striedame v 6. minúte. Žami, po dole, mimo. Hlava obrana. Viki, začí piata. Viktor! Hovieš. Dobre, Sveno, dobre bolo. Vyšľaš do Boha, možno tam strejne si to hodíš. Zasa tu hlávaš tú boju. Máš napravo, čo je to tam hodie. Však si to posuň, však si bol za ním. Tak sa pozrie, ako máš. Ty máš rovno. Nehajte ho na pokoji, Benica. Nemáš na krídla vôbec. Nemáš na krídla vôbec. Nemáš na krídla vôbec. Poď ešte, Meťu, poď ešte, výborné. Marcel. Poď a bum. Ja. Matúš. Výborné, Viktor, poď ešte! S brankárom si daj, s brankárom! Timo, čo to je za auto, prdele? Kubo, začni už dať futbol! Márajte, on nikoho nemá! Dobre, Marek, poď, navrát. Dobrveň! Poďte, Marek, kúvaj. Perfektne, Sveno, si sa postavil, výborne. Marek, začo mňa zase, už, Peťo, ide ti! Nie, to je dlhá. Škoda. A už sa otoč, hráčov! Není sú dobré lopty. Vakra za sebou, taká istá lopta! Daj pozor! Chalani, ďalej usiari, že si vôbec. Nenoš! Viktor! Veno, rozmýšľajte! Výborné. Daj pozor! Nemôže spolu prídavku, už od polky dávať takú prídavku, jak dávať, ale je tam pred balón. Začala sa 10. minúta stretnutia, prehrávame 1-0. A poď, nápadni ho, znepriemni mu to. Dobre. Výborne si zahral. Nechaj! Timo, poďme, Peťu, ideš, Peťu, zostan tam, zároveň! Poď, Viki. Ideš, Peťu. Ešte. Na zem. Dobre. Výborne, Alek. Peťu, rýchlejšie, dáš tu dopredu. Začína si hľadu, kde kamerá vás, kde sa preberiete, to je po zápase. Hugo! Ale, ďalej!
Už ide Meťu, Meťu ti ide! Poď Meťu do toho, poď! Poď! Dobre Meťu, hráme ďalej, máme loptu, poď, pýtaj si! Dobrá lopta, otoď sa! Skús! Dobrá! Sredame vy prebiehajúcej 11. minúte stretnutia. Rozober si svojich! Ešte! A jasne, pomôžte si! Dobre, dobrá! Jaj! Poď, Karol, zaš si stredne! Poď, Karol, poď! Poď, poď, poď do toho súboja! Poď, donúť ho, donúť ho, donúť ho! To je ono, poď, ešte ho donúť! Tu tak chýba niekto. Príravočky, Svenu! Poď, zaš si Sven! Víš, dobre si neurobí! Sven! Svenu! Ostaň tu, čo mu tam zavadáš, to stredne stále! Svenu, poď dole, Oliver, poď! No počúvaš, že ti hovorím! Poď, Karol! Ideš! Až do brány! Poď, poď, Karol! Si to, si... Sa na brankára ťahaj! Si si počka... Poď, ty sa rozdereš! Skočí, skočí! Hraj! Nechlo, nedostaneš, jak si dostal teraz! Oda Zivo! Výborný Alex! Sám na brankára môžiš, ja neviem, čo je šakla. Hodinu, hodinu na toho podporného má. Dobre! Marek! Poď Marek, neprejde Marek! Pomôž mu! Ešte! To je ono! A bum! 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 Ešte! Chlapci, tam musí byť strela, že tam niekto zostane ležať, alebo gól! Výborný Viktor. Vynikajúca. Po teraz. Hej, hej. Tláca, hej, súdi. Áno, a však to pýtaš, Dano, to bolo dobro v stole. Oči, Martin. Nevíš tam, vidíš tam, to bolo. Výborne, to je ono, už sa ukazuj, už rati. To je ono, už sa obráni, poď! Ježíš! Poď, teraz ten tlak, dokončíme to! Bože! Už to dorastie! Však ty nevedia, kde im hlava stojí! To je pravda. Chalani, toto treba využiť! Poď, Miško, ešte. Výborne, hraj, hraj. Výborne, Viktor. Nevadí, nevadí, hráme ďalej. Ešte není konec. Poď, využiť to, že podcenil. Žani, ty, Žani, poď, neprejdeš sa. Žani, neprejdeš sa. To je ono, Žani. Ešte. Zdvojený, no. Ešte, dotlač ho!
Znepriedni mu to! Ej, súdi, má domov! To nepriamy kop, výborne! No vybojoval si to! Nepriamy kop, to je na rozohrávku! Však na to si tam! Na 2 metre a bum! Našulaj mu to na meter a pol, dva a bum! Kam tam idete? Chlapci! Však niekto k nemu na 2 metre a bum na bránu! Takto nápal do toho chumlu. Ešte! Stále! Ešte! Pozri, aký zmetok, poď do toho! Matúš, je tvoj! Však, ale oni aspoň vedia od svojej brány, ktorú zmetku dostať môžu. Kubo, Oliver, dole! Chalani, to treba využiť, ten tlak tam stále tlačím! Však oni nevedia, čo s tou loptom tam majú urobiť, to musíte doraziť! Pán trenér, tam je ten brankár, ale to je ten brankár. Rodilo, nepustíš ho, to je ono. Veľa, Filip! Potom a zoňo poď. Tam je, poď s ním! Dobrá lopta, a poďte! To musí byť! Strana dvoch! Čvajte ho! Výborne, Matúš! Nič. Hráčov! Ježiš, pozor! Taký to isté urobil Alex, že dal mu maličku, tak je jedno. Tu, posadil si ho. Brankár. Keď budeme stredať. Poď do toho, poď Filip! Poď, ešte! Ježiš! Dobrá práca, Karol, tiež dobrá práca! Rozumiem. Ideš dole? Vyrazený dých? No tak rozbeháš, alebo ideš dole? Iná možnosť není. Tak dole. Dobre, dobrá práca. Dobrá práca. Tak toto je. Vytrás ho, prosím ťa. Vytrasejte ho, Peťo. Na petách si poskáš. Na petách, nie na spičkách. Kde čo sú pety? Takto. Podľaj, takto skáč. Na petách. Dobrá práca to bola. Takto to je ono, takto zabojovať. Dobre, to už padne, však vidíš, čo tam je. Pozri mu to zabojovať dozadu, aby mohol strediť to. A ty mu dáš rotovanú prírávku, neviete dozadu. Poď ešte. Ešte. Už. A poď, Hugo, poď. Ježiš, brankárovi do rúk. Alebo nahraj, alebo nápal to tak, že to prejde. Brankárovi do rúk. Nič. Dobrá práca. Ale domov, Hugo! Ja tu umieš, alebo hodíš, keď ťa vykrie! Hugo, hej, takisto. Na čo trenujete? Bude to dobre. Daj si vodu, daj si čaj v žltom batohu, máš čajík. Chápem. To ešte dostane v živote veľa. Prebiehajúcej 20. minúte stretnutia. Prehráme stále, o gól, 1-0. Poď Peťu, poď, už ich daj! Dobrá. Ježiš! Hraj ďalej! Tak nechoď. Peťo, Peťka je tvoja!
Daj si trochu vody, ti hovorím, opakujem, máš v batohu nápoj. Poď, Hugo. Poď, Peťko, poď, ešte poď. Kde má kdo koho? Kde máš? Meťu, nemáš tam hráča. Brankár. Výborné, Damino. Poď o to, Meťu. A už ho daj, to je ono. Poď, Peťko. Poď. Poď ešte, Peťo. Poď, poď, donúť ho, donúť ho. Pekne si narazili. Ideš hore, ma nejdeš. Ideš, skús to rozbehať. Skús to rozbehať. Skús rozbehať, ale pýtaj si, rozbehač. To je na rozbehanie iba. Škoda. Škoda. Výborné, Damino. O, tam niekto chýba. Teraz! Dobre, Mišo. Ešte. Ešte. Za. Super fest! Timo, nežiješ, Timo! Odoca, vy ste neuveriteľi, čo je? Dobre, žltý. Mišo hádže, žltý. Však to tečoval evidentne. Mišo, prečo liaš prvej? A ide prečo lenda? No poď, Kubo. To je ono. A kľud vynikaj. Prebieha 24. minúta stretnutia. Hráme 1-0. Už preď od neho! Filipe! Hej! Už ráti Dano! Bum! Dobre! Škoda, len nešlo na bránu. A znovu hráčov! Podľa no! Prebieha 25. minúta posledná prvého polčasu, prehráme 1-0. Opäť množstvo šanci. A tu škola je bez rankára goď! Dobre, Polčas, 1-0.